Ahojte, blížia sa nám Vianoce a preto si dnes pripravíme kapra. Bude to kapor na mediteránsky spôsob, ale takýmto spôsobom môžete pripraviť aj inú rybu. Tak sledujte a varte s nami. Pustme sa rovno do práce. Kapra preložíme na plech. Dovnútra vložíme mesiačiky z pomaranče a citrona. Samozrejme, že kapra sme zbavili šupín a očistili. Poriadne osolíme a okoreníme. Polejeme olivovým olejom. Obratíme a zopakujeme to aj z druhej strany. Dáme bokom a teraz nakrájeme zemiaky. Samozrejme sú umyté. Zemiaky preložíme do väčšej mísy. Ďalej nakrájeme šalotku, tiež na podobné mesiačiky. Dáme k zemiakom. Pridáme čerstvé paradajky. Takéto menšie môžu ostať v celku. Ďalej očistený, takto zľahka rozpúčený cesnak. Pokojne aj väčšie množstvo cesnaku. Čerstvý rozmarín. Teraz ochutíme solou a černým korením. Olejeme väčším množstvom olivového oleja. Premiešame. Môžete rukou alebo varieškou. Tak, aby boli všetky ingrediencie rovnomerne ochutené. A vyklopíme k rybe. Rovnomerne rozvrstvíme. Ešte pridáme pár mesiačíkov čerstvého pomaranča. Nech to máme krásne vianočné. No a takto pripraveného kapra dáme piesť do rozvariatej rúry na 200 stupňov. Približne na 45 minút, vždy záleží od veľkosti ryby. Pozrieme sa na kapra. Rozvoniava celá kuchyňa. No a kým sa kapor dopečie, tak pripravíme aj posypku, ktorá sa volá gremoláta. To je taká bylinkovo-citrusová zmes. Najskôr nakrájame šalotku nadrobno. Ďalej nakrájame cesnak nadrobno. Čerstvú metu. A ešte petržlovú vňať, ktorú nasekáme tiež spolu s metou nadrobno. Všetky ingrediencie dáme do misky. Ďalej pridáme strúhanú kôru z pomaranča a z citrona. Osolíme, okoreníme. A pokvapkáme citronovou šťavou. A všetko dobre spolu premiešame. Olivový olej tam pridávať nemusíte. Má to ostať takéto skôr sypke. Tak a bylinkovú citrusovú posypku máme pripravenú. Poďme sa pozrieť na kapra. Tak kapra máme upečeného. Vyberieme z rúry a začneme servírovať. Na takúto veľkú misu dáme najskôr kapra. Opatrne, aby sme ho zbytočne nezlomili. Teraz ho posypeme gremolatou. A polejeme olivovým olejom. A prílohu naberieme zvlášť do väčšej misky. No a štedrovečerného kapra máme pripraveného.
takisto aj výbornú prílohu a nič iné mi neostáva, len popriať vám všetkým dobrú chuť a šťastné a veselé Vianoce. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.